Ahojte, ak sú aj vašimi dobrými priateľmi nožnice, lepidlo, farby, vítajte v zázračnom ateliéri. Prosím, toto je Nikolás. Volajú ma aj Niko. Niko sa mi práve zdôveril, že sa mu do zázračného ateliéru veľmi nechcelo. Tak prečo si sem vlastne prišiel? Musím tu byť kvôli mojej pani učiteľke, aby ma videla v televízii. Kvôli pani učiteľke? Čo ťa sem poslala učiteľka? Áno, vraj je toto to správne miesto pre mňa. No výborne. Potom je všetko v najlepšom poriadku. Niko, čo budeme robiť? Chceš maľovať? Alebo vieš čo? Môžeš sa stať aj svetoznámym šéfkuchárom. Aj to, aj to. Ale najviac ma baví futbal. Fíha, niečo mi tu nehrá. Nie je to náhodou tak, že tá tvoja pani učiteľka nerozozná rozdiel medzi futbalovým ihriskom a ateliérom? Neviem, ale vraj tu môžem premeniť svoju energiu na niečo užitočné. A na čo by si ju chcel premeniť? Ty, čo? Na futbal. Dáme na bok stoly a urobíme z nich bránky. Nie, čo si. Stoly budeme potrebovať. Na stoloch si urobíme celé futbalové ihrisko. Postreh. Na futbalový zápas je potrebných 2x11 futbalistov, zelené ihrisko a lopta. V zázračnom ateliéri to dokážeme aj inakšie. Jedna škatula, dve šikovné ruky a zápas môže začať. Najskôr si pripravme všetko, čo budeme potrebovať. Farby. Lepidlo. Ozdobné papiere. Štipce. Lepiacu pásku. Pingpongovú loptičku. Drôt. A špajle. To najdôležitejšie je však táto škatuľa. Z nej bude samotné ihrisko. Upravíme si obyčajnú škatuľu od topánok. Nastrihneme spoje, aby sa dala celá škatuľa rozobrať na placku. Tá placka bude ihrisko? Bude, keď na ňu nalepíme trávu. Použijeme na to zelený papier. Na bočné steny môžeš nalepiť modré okraje a škatuľu opäť zlepíme dokopy. Na kratšej stene urobíme otvor. To bude budúca futbalová bránka. Celú škatuľu, teda ihrisko, natrieme farbou z vonkajšej strany. Vieš čo, teraz urobíme tie dierky na paličky. Môžeme. Na paličkách budú prilepení futbalisti. Použijeme na to takéto pevnejšie špajle. Opatrne predieravte boky škatule tak, aby sa nezlomili. Budete na to potrebovať 4 paličky. Teraz paličky aj štipce namaľujeme. Na čo nám budú štipce? Zo štipcov budú predsa futbalisti. A kým dáme farby dresov? Ja neviem, je to na tebe. Dobre, naši budú oranžoví a súperi fialoví. Teraz oranžových aj fialových nalepíme na paličky. Urobíme to takto. Na paličku pri bránke pôjdu traja a na tú vzdialenejšiu tiež traja. Ale to my, obrancovia a útočníci. Fú, koľko sa ja pri tebe, Niko, podučím. Ale tebe ešte ukážem, ako im urobíme počítadlo. Drôtik ohneme, navlečieme korálky a napichneme do škatule nad bránku.
Tak, aké máme skóre, Niko? 3-2. Výborne. Priprav sa, lebo útočím. Výkop. Ha, vyhral som, veď nám to funguje. Blahoželám. A nechcel Ďakujem. by si sa niečo naučiť odo Jasné, mňa? že by som chcel. Tak sleduj. Pravá, ľavá a gól! Ó, blahoželám, chlapče. Chod do toho. Jak do toho? Myslíš, že mám urobiť to, čo si spravil ty? To ja nikdy nedokážem. A nie som nevedel, že vie malovať. To dáš. To máš pravdu. Dobre, skúsim to, ale na tvoju zodpovednosť. Priprav sa. Tak. Ľavačka, pravačka, strela. Ups. Tuším, radšej ostanem pri tom tvorení, nie? Na výrobu stolového futbalového ihriska sme použili škatulu od topánok. Rohy sme roztrihali a namiesto trávy nalepili zelený papier. Na boky sme nalepili papier modrý a vystrihli otvory na futbalové bránky. 4 špajle a štipce sme natreli vo farbách futbalových dresov futbalistov. Štipce sme prilepili na paličky a nad bránku sme urobili počítadlo, ukazovateľ skóre. Ohli sme drôtik, navliekli korálky a zapichli do škatule.